Aj dobre robí. Myslím, že keď sa to podarí, sa mi učil, celú zimu učím, aby za koňa ma... Dneska s ňou za koňa ma odsválam do obeda, môžem na ňu cválať, na zahodzení cykli cválať za koňa ma tá kobila. Uvidíme, čo to spraví na dráhe, samozrejme toto bude inačí, ale keby sa podarilo, že tá kobila je pôlnosti uskovaná, potom vytaneš, dá sa ide zabiť. Teba musím nakamerovať, kurva. Dojde tá pani tak. Neboj! Trúbo malá, poď ty. Maručka, bojím sa, bojím sa. Bojím sa. Dáme sem ich, poď sem, čo sa sereš, keď sa vezeš. Toto je kobila po Areon z Nemecka, z Baden-Badenu. Je to kobila z Avenquelle, z takého renovaného žrebčina. Naozaj moc dobre pracuje tá kobila. Od samého začiatku veľmi dobrá spolupráca s ňou. Uvidíme. Táto by sa určite mohla zlepšiť. No. Je pravda, že aj tá vyhrala 2 razy minulý rok, tá Dancing Melody. Ale dneska už má 6 rokov, ona je taká fajnovejšia. Toto je taká tvrdšia kobila. Tu tak barčo nezlomí túto. No. Hento je taká fajnovka. Tá. Šimla. Ty si zvedavá moc, že? Ty si zvedavá, že?